Áno, dĺžka rozhoduje. Kvalitné CV by teda nemalo byť ani príliš krátke, ani príliš dlhé. Myslím, že to intro sme mohli vymyslieť aj trošku lepšie. Ak má CV totižto už 7 strán, nie je to klasický životopis, ale je to skôr tvoj autobiografický román. Moja kariérna cesta, kapitola 3, brigáda v bufete v roku 2008. Silné stránky, dochvíľnosť, tímovosť, viem pracovať v kolektíve, mám rád ľudí. Takto by to vyzerať určite nemalo. Realita rekrutérov je totižto iná. V priemere každý rekrúter strávi prezeraním CV iba 6 až 10 sekúnd, čo je zlomok času. V takom prípade sa nedostane ani k tvojej maturite v roku 2008. Takže aká je ideálna dĺžka? Pre juniora je to 1 strana, pre mediora je to 1,5 až 2 strany a pre seniora maximálne 2 strany. Ak teda tvoje CV váži viac ako notebook rekrútera, tak v takom prípade je niečo zlé. Životopis nie je autobiografia, je to trailer na film, skrz ktorý ťa chcú pozvať na pohovor. Ak by mal byť tvoj životopis filmom, akým by bol, napíš nám dole do komentára.